čus, ja vás tam u ďalšieho videa, ešte za mnou môžete všimnúť podľa toho sunriseu, ktorý je za tou horou. Nachádzame sa v horách, som tu na pardnovej lyžovačke, konkrétne v Valčianskej doline v tom Snowlande. Nie je to iba o lyžovaní, máte tu ďalších XY super aktivít, ktoré tu viete robiť. Mám tu so sebou aj celkom profesionálnu techniku, zobral som všetko, čo vlastne ja vlastním, kameru, dron a chcem to tu tak nejak aj trošku viac profesionálnejšie tie zábery pojať, nech sa fakt máte na čo pozerať, nech to je pekné vizuálne. Ja už sa teda v tomto komplexe, v tomto Snowlande, nachádzame sa teda v hoteli Imposant, takto nejak vyzerá naša izba. Včera máme tam kúpeľňu, máme tam spálňu. Ja už som tu teda po tretíkrát a fakt mi môžete teda veriť, že nevracal by som sa sem po tretíkrát, keby to tu nie je dobré, alebo sa nám tu nepáči. Ja to nejdem zdržovať, poďte na ten sunrise, ktorý je za mnou, vychádza tam krásne slnko a ideme sa napapať. To, že raňajky boli dokonalé, asi ani nemusím spomínať, výber tam bol obrovský. Prvý chod som si vybral taký, ktorý ma dostatočne zasíti a bude mať všetky potrebné makroživiny, čiže klasika, vajíčka, šunka, pečivo, no ale krupicovú kašu som v iných hoteloch nikdy nevidel, že by robili, čiže druhý chod bol jasný. Schválne, máte ju radi pomiešanú, alebo keď je kakao na vrchu. Mne je to úplne jedno a nejaký rozdiel v chuti tam necítim a podľa mňa ide skôr o tú vizuálnu stránku. Máme lyžiarky obuté, to obúvanie tých lyžiarok je na tom asi to vždycky najťažšie. Kamera je na hlave, jak môžete vidieť, a ideme si zalyžovať. Dneska ukazovali predpoveď, že má byť akože škaredé, že má byť zamračené a že včera bol vlastne posledný slnečný deň, čo bola veľká lož, pretože dneska je nádherné slnečno. A si myslím, že to lyžovanie bude stať za to. Ten svah je úplne krásne upravený, teda minimálne bol a bude to super, teším sa na to. Včera som seba tak rozlyžoval a dneska to už je úplne totálne do extrému rozlyžovať. Som žiadny akože extra profi lyžiar, tak to akože rekreačne, tak nejaké základy viem a baví ma to. Kámo, to slnko je super, strašne dáva tomu oveľa väčší vibe a viac to oveľa užívate, keď svieti slnko. Milujem to. Toto je vlastne jeden ten kopec, kde viete ísť po tejto strane, potom po tej pravej a keď pôjdete takto sem, tu máte tú prípojku. A toto je teda dobrý strumák. Tam sú hlavne včera večer, tam boli strašne veľké duny. Keď nie je dobre porolbované, tak to je dosť také hardcore, by som povedal. No a takto som lyžoval približne 2-3 hodinky, bolo krásne slnečno, čiže podmienky som mal úplne top. Poď. Tak idem poslednú 9. jazdu teraz a poďme sa občerstviť. A je to zatiaľ fajn, ani raz som nepovedal dať celý čas. Si zaklopem a som takto zubami o seba, že nemám očo, druhou rukou sa držím toho vleku. A idem sa občerstviť asi nejaký čajík alebo niečo, čo v tom bare budú mať. Trošku zahrieť aj znútra a aby som potom mohol pokračovať a podávať rovnaké výkony. Medzi tým som si dal ale menšiu pauzičku a dal som si toto horúce jablko. Sme občerstvení, toto horúce jablko som objavil minulý rok a je to fakt akože sladičké, je tu nejaký možno taký vývar možno z jablkového džusu, keď to takto blbo poviem. A je to fakt akože dobré a keď ste to nemali a príste iba napríklad iba čaj, tak vám to môžem odporúčiť. Ešte sa tu položím tak 45 minút až hodinku a potom pojem na obed a tam doplním poriadne energiu, pretože ešte chcem ísť potom po obede ešte raz na lyže. A večer potom už dáme nejaký chill, nejaký wellness alebo niečo v tom hoteli, čo nám ponúka. Ide sa papať, ty vole, ja teším sa na to. K obedu som mal toto kuracie s ryžou a ku každej večeri aj obedu som si plus dával slepačí vývar. Dosť mi to vtedy pomáhalo a hlavne ma to zohrialo znútra, keď už som lyžoval kune 2-3 hodiny a fakt telo bolo vymrznuté, či ten slepačí vývar bol niečo, čo som fakt potreboval. Po obede som na chvíľu vytiahol dron a šiel som sa s ním trochu zabaviť, no a poďte sa pozrieť, čo som vytvoril.
Takže som stihol na 2 hodinky poobedné lyžovanie pred pauzou medzi večerným, no a po ňom som sa vrhol do hotelového wellnessu. Yes, ty vole. Ja som bol strašne dlhú dobu poskracovaný, že som akoby takto sa ani nevedel k nohe natiahnuť, dočiahol som na to proste. A teraz som strašne rád, že už to ako každý dňom to trénujem a proste progresujem v tom. Teraz som sa šiel už sem do gymu tak natiahnuť, ponaťahovať tie svaly, potom lyžovanie, žiadny tréning už dávať nejdem, fakt chcem nechať od toho odpočínuť, nech je fakt na to zajtrajšie lyžovanie, aby sa fakt natiahnuť, trošku zrelaxovať tie svaly, uvoľniť ich, aby boli práve ready na ten zajtrajšok. Ale za mňa mega good hotelové fitečko, úplne nejaký golem alebo nejakú légiu, od toho nečakajte, také skromnejšie a podľa mňa nejaký doplnková aktivita, keď napríklad nemôžete lyžovať, tak to je úplne super. A aj tak úplne na dovolenke, keď si idete primárne lyžovať, asi nebudete ťahať nejaké PR-ka alebo nejaké fakt intenzívne tréningy. Jediná vec v tomto fitku, na čo sa pripravte, je tu teda dosť dusno a je to dosť taký vydýchaný vzduch. Aj keď je za mnou tam klíma, tak vám aj tak odporúčam si otvoriť to vonkajšie dvere, ktoré mám teraz zavreté, ale minulý rok, keď sme tu boli, tak to bolo podobné a mali sme práve otvorené tie dvere a pamätám si, že to dosť pomohlo. Čiže to vám odporúčam, keď tu budete. Túto žinienku to bola na zemi, čiže tu môžem takto nechať, jak to bolo. A idem do sauny, tam vás úplne zoberiem do sauny, takže to asi chápete, ale zoberiem vás potom do vonkajšej výrivky, kde pôjdem po saune, dám si nejakú hoďku možno v saunách, je tam fínske, tam parná sauna, je tam solná, čiže tam na výber bude toho dosť. Potom si dáme tie vonkajšie výrivky. Sauny tu boli fakt fantastické, bolo tam 5 rôznych druhov, ja som si dal 4 kola a medzi každou som skočil do cold plungeu, raz dokonca aj na 3 minútky a musím vám povedať, že výborný refresh a oddych po celom dni lyžovania. Výrivku som už nakoniec dal na chvíľku, úprimne som nemal chuť na niečo dlhšie, fakt mi stačila tá chvíľka po tých saunách, no a potom sme šli už na večeru, kde bolo zase nejaké mäso s rýžou a vývar. Je to trošku stereotypné už, ale proste je to klasika, ktorá funguje a to je na tom podľa mňa to hlavné. Ja som to akorát dolietal s dronom, urobil som si nejaké pekné zábery hotela, alebo aj tie zjazdovky, ale včera sa potom už toho nejak extra nič viac nedialo, boli sme iba na večeri a už potom som chilloval. Každopádne toto by bolo z tohto videa nejak všetko. Tie dni sa nejak extra nelíšia, furt je viac menej to isté, lyžujeme, potom chillujeme v tej saune alebo vo výrivkách prípadne a viac menej je to lyžovačka proste, jak všetci poznáte, tam ani toho moc inak viac nejde robiť, že jo, pretože lyžujete, spíte, jete, oddychujete. Tak by som to asi pojal. Verím, že vás to bavilo, aj keď to bolo kratšie, neviem úplne koľko to bude minút, typujem tak 8-10, to uvidím v edite, čo z toho spravím ešte, ale verím, že vás to bavilo a keby ste mali záujem o viac takýchto videí, tak mi určite napíšte do komentára. Ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čaute.